Ahojte, tu Peru Family. Vo videu, kde som skúšala, ako moje psi zareagujú, keď sa zahrám na mŕtvu, som vám ukázala taký super trik s karamelkou a to je, ako ma resuscituje. Veľa z vás mi písalo, aby sme spravili tutoriál na tento trik, takže tu sme a ideme to urobiť. Ešte ale predtým by som ťa poprosila, ak si ešte toto video nevidel, tuto niekde sa ti objaví odkaz na to video. Prosím ťa, pozri si ho, aby sme mohli ďalej pokračovať. No a keď už si toto video videl, tak už nebudeme zdržovať a poďme na tutoriál. Čo budeme potrebovať? Kliker, ak ho používate. Target, toto je konkrétne nešmiklavý target pre psov z psieho obchodu, ale môžete byť kreatívni. Ja som napríklad našla v obchode takúto podložku pod horúci hrniec a je to úplne super využiteľný target. Nejaké chutné mňamky, my osobne používame tieto sušené chutné mäská z Pamskovo. Nezabudnite na dobrú náladu a odporúčam vám, nakoľko to bude zo pár opakovaní a je to naozaj silný náraz a dôraz, ktorý pes vyvinie. Aby vás to nebolo, vymyslela som, že by ste si mohli dať pod nejaké tričko alebo mikinu vankúš, poprípade ešte pod ten vankúš takto pekne obalíte knihu nešmiklavým targetom, nejakou bandážou, na to dáte vankúš, čiže vlastne pes absolútne nebude dorážať na vaše vnútornosti. Takže pripravte si do dlane zo pár pamoskov, natrhajte si, nech to nie sú veľké kusy a pes ich pekne spapá. A prvý krok bude, že si target dáte na zem, nejaký veľký, ok, čakaj. A navádzaním zachytím daný moment, kedy ona vyskočí prednými páckami a kliknem práve ten dopad. Budem sa snažiť to aj smerovať priamo na ten target. Target. Super. OK? Target. Super. OK? Target. No. Tak, super. Teraz som počkala, pretože chcem zachytiť od začiatku, aby tam mala obidve labenky a nakoľko tam mala iba jednu packu, počkala som, nech sa opraví a keď mi ponúkla dané správanie, super, tak som ju odmenila. Už sme teda toto urobili. Ďalší krok je, ako som vám vravela, budete zachytávať to doráženie. Čiže psa navediem a ako náhle doskočí, kliknem odmena. Buf! Kľudne už od začiatku dávajte nejaký povel. Teraz kara skôr dorazila na mňa, čiže môžete sa k tomu postaviť, poprípade, aby nedorazil pes tak na vaše telo. Hej, ona to už vie, čiže ona to už ponúka. Ale vy urobíte to, že tým pamoskom tak navedíte toho psíka kľudne zo začiatku menej, iba aby spravil ten poskok. A ako náhle dorazí, vtedy kliknete a dáte odmenku. Wow, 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 wow. No, super. Tak, super. Kľudne zo začiatku môžete už pridať povel. Ja to mám buf. Buf. Super, hej. Pomaličky už môžete, keď už si tým psík je istý a urobíte zo pár opakovaní, nenavádzať to priamo tým pamoskom, ale môžete už iba spraviť ten pohyb tou rukou napríklad a potom si ísť po pamosok. Alebo môžete mať pamosok v ruke, urobiť pohyb. To nebolo ono. Tak, urobiť pohyb a vtedy odmeniť psíka. Karamelka, vidím, že má strašnú tendenciu ísť po tom pamosku, preto skáče po mne, takže ja si ten pamosok môžem schovať a iba buf, super, hej. A veľmi jej to proste uľahčím, že sa necpe za tým pamoskom a sústredí sa na to, že má doskočiť na daný target. No, poď cica ešte. Poď, super. Buf. Super. Keď už urobíte zo pár tréningov, možno zo pár opakovaní, psík to už lepšie zvláda, môžete pomaly odburovať aj ukazovanie. Čiže, keď sme na začiatku robili buf, tak super, tak teraz už môžete iba naznačiť. Super, hej. Počkajte si na toho psíka, kým urobí ten dopad a pekne kliknite. Buf. Super. Už som mykla napríklad rukami iba pri tele. Jo, super. A už to malo tendenciu. Buf. Super, ona už mala potom tendenciu iba si tak poskočiť. Ja osobne tam mám ten target iba ako pomôcku. Ja nemám moc také kritérium, aby fakt dopadala na ten target, lebo predsa len je to také
že sa to ten psík nevie vypočítať, kde sa odrazí, kde dopadne. Čiže to je proste pre ňu taká pomôcka, ktorá nám pomôže aj v ďalšom kroku pri učení tohto triku. Budeme sa teraz sústrediť na to, aby sme čo najmenej ukazovali tými rukami, nakoľko v konečnom dôsledku vy chcete tie ruky mať pri tele, aby sa na ne psík nefixoval. Čiže píru. Super. Buf. Tak, super. Buf. Tak, super. Teraz bude ďalší krok taký, že priamo z toho stoja, ak ste teda v stoji nezačali, ale začali ste v kľaku alebo podobne, je to pre vás tým pádom jednoduchšie, ale keď ste začínali zo stoja, budete pomaly sa dostávať do tej pozície, v ktorej chceme byť na konci. Čiže teraz si napríklad k nej už klaknem a budem chcieť zase to opakovanie toho triku, čiže buf. Tarararara, buf. Super. Hej, a teraz, už si takto viacej sa dám tak dozadu, už som viacej pri zemi, buf, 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 tak, super, na, dobre, teraz sa jej dám takto, target, super, buf, hop, tak, super, môžete urobiť ďalší krok, kedy si už dajte pred seba aj nohy, pretože už sa pomaly dostávame, hej, do tej pozície. Zase target, super. A buf, urob. Karuši, nie. Pusť, urob target. Tak, a buf. Karu, buf. Tak, super. Výborný. Takže, target. Target, buf. Tak, super, výborný. Krásne. Ja jej pomáham aj trošku hlavou, taký ten nadskok. Mňa to tak láka aj trošku pomôcť. Čiže už môžete teda pomaličky sa znižovať a v každej pozícii opakovať to s tým psíkom, až sa vlastne dostanete do tejto polohy. Princíp je, že vy vlastne z tej zeme presuniete bližšie a bližšie k sebe ten target, až nakoniec sa dostane sem hore a ten pes bude na ňo dopadať. Môžete pomaly aj zmenšovať daný target, aby ste ho potom dali tak do stratina. Čiže stále menší a menší krúžok si budete nachádzať, alebo štvorček, alebo čokoľvek si nájdete, aby ste potom už nemali žiadny target na bruchu. Ale teraz, ako prídeme do toho ľahu a začne pes doskakovať na nás, by som vám teda chcela odporúčiť. Určite nerobte viacej opakovaní, nie to, keď ešte máte tých väčších psíkov. Rozmýšľala som, ako by som vám to uľahčila. Vypnite si proste tričko vankúšom. Plus si môžete dať pod to, teda tú knižku s tou bandážou, nech sa to nešmíka ani na vás a tým pádom ani tomu psíkovi. Takto krásne si to proste vyplňte, čiže ten pes bude dopadať tam, ale vlastne nebude dopadať na niečo tvrdé, lebo stále to bude odmekčené tým vankúšikom. Tak poďme sa pozrieť, ako to bude vyzerať. Pripravíme si za pár pamoskov. Ach, mi vypadlo. Dobre. Toto si môžete odložiť a ideme na to. Vyplňte si najprv mikinu alebo tričko s nejakou knihou na partie, ktorým nechceme, aby bolo ublížené. A potom si to kľudne vyplňte aj tým vankúšom. Toto je čas. Mne to nejde. No. Tak, super. Keď už máme, tak to super. Ja nemôžem. Môžete si dať kľudne už ten malý target. Super, ja som napríklad teraz absolútne nič necítila, keď kara dopadla. A keď sme vám natáčali... ťažko sa to rozpráva. A keď sme vám super, šikovná. Keď sme vám natáčali tie ukážky, tak fakt už po tých pár opakovaniach ma to strašne, strašne bolelo. Nesnaž sa teraz. Lebo mne sa je tak páči, že je to také mekučké. Si kľudne tú ruku s pamuskom obďaleč. Aby ju teda pes ešte videl, pomôžte kľudne tomu psovi ešte s tým pohybom tej ruky, lebo je to niečo nové a úplne, že najvyšší level. Takže kľudne mu pomôžem. Buf! Super, hej? Tým náznakom a pomaly budem odbúravať pohyb rukou a pomaly budem odbúravať, super, tú ruku dolu. Hej, lenže ja som si osobne, super, ja som si osobne všimla, že keď dáte ruku túto, majú niektoré psíky, keď to dám preč, vidíte, už mi búcha niekde úplne iná, ty vole, toto bolo riadne. Keď už som si dala ruku s pamuskom sem,
Áno, tendenciu skôr búchať tu. Preto my máme ten target a upevňujte lepšie tú pozíciu. Čo robíš? Vykladaš na mňa nohy? Poď sem. Ona strašne ľúbi tieto pamosky, tak sa strašne snaží ich dostať. Čakaj. Super. Čiže kľudne si vráťte ten target, kľudne aj ten menší, iba niekto ten psík niečo má. Buf. Buf. Tak, super. Teraz nepostavím, že... No. Takže, takto nejako... Ja to zo seba vytiahnem. To si trúfate, kľudne to skúšajte so psíkom, keď máte nejakého menšieho a nie je to naozaj veľká sila bez toho vankúša a tej knižky. Ja mám psíka pomerne malého, ale ona sa do toho tak oprie, ako môžete vidieť, že fakt to dosť bolí. Takže ja to pri tréningu určite budem používať, pretože nechcem si nejako ublížiť a ona by mi veľmi ľahko ublížila, keď robí zo pár opakovaní. Čiže trénujte tento trik, prosím vás, radšej často a kratšie. Čiže urobte si nejaké 3-4 opakovania a zase v tom dni neskôr alebo na druhý deň a tak ďalej. Hej? Pretože keď to budete robiť v kuse, tak vás to bude môcť bolieť. Ale keď sa dobre vyplníte a pripravíte, tak by to malo byť v pohode. Takže toto bola veľmi bolavá jazda, určite to teda nie je trik na viacej opakovaní. Do komentáru nám môžeš napísať, či už si tento trik niekde videl niekoho robiť a či ho podľa nás chceš naučiť. Ako vždy, keď ho podľa nás naučíš, budeme radi, ak nás označíš na Instagrame, veľmi radi ťa prezdieľame a my už ti asi prajeme iba príjemný tréning, dobrú náladu pri učení, bezpečnosť, dbajte na bezpečnosť a my sa vidíme o týždeň ďalšom videu. Pa, ňuňkajte sa!